Zdravím vás, volám sa Radoslav Jízdny, som zakladateľ a hlavný vývojár spoločnosti Ehalto SRO. Naša spoločnosť sa zaoberá hlavne vývojom kamionovej dopravy, vývojom telemetrie pre kamionovú dopravu. Ale v tomto videu by som vám chcel odprezentovať nový koncept pohonu pre elektrobicykel. Tento koncept je úplne nový a prináša do sveta elektrobicyklov iný pohľad na pohon, ako ho poznáte doteraz. Prináša mnoho výhod, medzi ktoré patria je to bezprevodový priamy pohon, priamy prenos hnacej sily na obvod kolesa. Není tam žiadna prevodovka, žiadna planetová prevodovka alebo trecí prevod. Je to prevod iba na základe prenosu premenlivého magnetického poľa. Má veľmi nízku hmotnosť a je možné použiť tento pohon do nehostinného prostredia. Je to možné použiť pre horské bicykle, ako pre cestné bicykle, takisto s odpružením vidlice. A je možné tento pohon inštalovať na akýkoľvek bicykel nezávisle. To znamená, že nezávisle je možné inštalovať celú motorovú sústavu na hociaký bicykel už existujúci a vznikne z neho elektrobicykel. Z hlavnej myšlienky, ktoré tento pohon vychádza, je elektromotor synchronný elektromotor s permanentnými magnetmi na rotore. Pričom know-how pre elektrobicykel, ten náš RH-bike, je taký, že stator a rotor sú konštruované takým spôsobom, že permanentné magnety sú namontované napríklad na rafiku, aj z jednej, aj z druhej strany, pričom stator nie je po celom obvode rotoru, čiže kolesa, ale iba z časti. Aj tu na to môžeme vidieť, kde statorové telesa, sú dva axiálno-tokové statorové telesa z jednej strany a z druhej strany. Tieto statorové telesa obsahujú statorové vynutie. Statorové vynutie je napájané pomocou, práve v tomto prípade nemusí to tak byť, pretože existuje plno rôznych variantov synchronných motorov, ale ja si myslím, že najlepšia varianta napájania synchronného motoru v tomto prípade je pomocou trojfázového sinusu. Tento sinusový priebeh s tromi fázami je perfektný, pretože vlastne je to magneticky orientované pole, ktoré má najlepšiu trakciu pre prenos hnacej sily. Tento zobrazenie, ako funguje tento prenos hnacej sily, je znázornené neskôr vo videu, kde môžete pomocou grafických znázornení vidieť, ako pôsobí ten sinusový priebeh, pričom dobre vieme, že ak máme tri fázy sinusového priebehu, tak je možné využiť aj opačné poje. To znamená, že jedna fáza obsluhuje akoby dve opačné poly, takže vlastne keď prehodíme plus a minus, tak nám vytvorí ešte ďalší článok v elektromotore, ktorý je možné využiť na trakciu, na prenos hnacej sily. Veľkou výhodou tohto motoru je to, že ak cyklista brzdí, tak je možné pomocou senzoru prepnúť elektrický obvod cievok tak, že nebude generovať magnetické pole stator, ale že permanentné magnety budú indukovať na cievkách statora elektromotrické napätie a tým pádom budú taký istý priebeh vedieť generovať, čiže takisto trojfázový sinusový priebeh, ktorý môže byť ďalej usmernený na jednosmerný prúd a ďalej dobíjať litiový článok pomocou iných elektrických obvodov. To znamená, že môže byť v dvoch funkciách
ako vo funkcii motora, tak aj vo funkcii generátora elektrickej energie, keď nie je potrebné, keď je potrebné brzdiť. To je asi tak všetko, čo by som k tomu povedal. Ešte je tu jedna taká veľmi super zaujímavosť, a to je tá, že ak pri istých prípadoch je potrebné je v pohybe koleso a niekedy nie je žiaduce, aby sa generoval elektrický prúd alebo z nejakých iných dôvodov je potrebné odpojiť vlastne funkciu a prerušiť funkciu motora, tak ďalším know-how pre tento koncept je to, že tieto statové telesa sú umiestnené na spojke, na motorovej spojke, ktorá je momentálne vo forme lineárneho vedenia a je možné mechanicky vychýliť čím je možné úplne prerušiť magnetický obvod alebo magnetický tok celého motora alebo generátora. To je v istých prípadoch vhodné, takže to je ďalšia vec, ktorá je dosť dôležitá. Ďalej si môžete pozrieť zobrazenie, ako tento koncept pracuje vo virtuálnej realite. Ďakujem za pozornosť.